O tom, že aj ženy vedia hrať florbal, sme sa presvedčili 1. marcový deň. Telocvični Tatranskej akadémie proti sebe nastúpili súťažné týmy zo súkromnej strednej odbornej školy na ulici 29. augusta, stredná zdravotnícka škola, stredná priemyselná škola, obchodná akadémia a gymnázium Kukučinova. Tak ako sme sa potešili, keď do rodiny stredných škôl v okrese Poprad pribudla súkromná stredná odborná škola, tak sa teraz tešíme, že z roka na rok, čím ďalej, tým viac táto súkromná stredná odborná škola prichádza do športovej rodiny. A to nielen tým, že organizuje školské športové súťaže, ako napríklad teraz to okresné kolo vo florbale dievčat, ale aj takmer v každom športe, ktorý organizujeme, vidíme už družstvo či chlapcov, či dievčat tejto školy. Teším sa tomu, je to skutočne dobrá vizitka vedenia školy, telocvikárov, ale samozrejme študentov a študentiek tejto školy. Verím, že im to športovanie prinesie radosť. A či už dnes vyhrajú, ako, alebo sú favoritkami dievčatá domáce, či už vyhrajú alebo prehrajú, to už je na nich. To musia dokázať, či potešia svojho učiteľa, či potešia vedenie školy a svoje spolužiačky. Ale my sa najviac tešíme z toho, že sa aj na tejto súkromnej strednej odbornej škole Tatranskej akadémii venujú športu, fandia a za to naozaj by som svojim menom chcel poďakovať tejto škole. Držím palce nielen v športe, ale najmä v športe. Domáce favoritky splnili očakávania a vyhrali turnaj. Týmto im gratulujeme. Pre Sosta TV, Andrea Bašistová a Karol Lutz.